Čaute micušky, cicušky, vítajte pri novom vlogu. Dnes vám ukážem môj život tu. To je celé. Náhodou je, že krásne. Bože, je zima celkom, ale nie je to zase také, že až také zlé. Super. Mám novú kartu, super. Pozrite sa na toto. Crazy work. Dnešný plán je prežiť prácu a potom uvidíme, ako budem mať náladu. Je mi zima celkom, ale nie je to až také zlé. Dneska som si nebrala šal, lebo reálne včera som musela nosiť aj šal, aj bundu v rukách. A ja mám tú tašku takú, že ťažšiu, lebo tam mám notebook, nabíjačku, blbosti. New Nails. Preson z Primarku. Neodporúčam z Primarku Preson, lebo sú také voľaké na hovno, také ostré strašne. Sa bojím, že normálne niekomu s tým ublížim. Idem si dať kávu, každé ráno si dávam kávu v tejto mojej Rare Find Hidden Gem kaviarni. Myslíte, že odletia? Poďme chlapi. Taký biely. Im to je celkom jedno. Fuj. Pozrite, aká tam je nasrata. Ideme do mojej kaviarničky. It is very much giving Gilmore Girls. Ja neviem povedať Gilmore Girls. It's giving like autumn vibes. Alright guys. Ja sa chystám na foteničko. Keby ten top držal takto, to by bolo super. Ale on musí byť takýto. Dobre, toto je môj make-up. Idem si zobrať tento muffin. Konečne som na pláži, už som strašne hladná, idem si kúpiť kávu k tomu muffinu a zjem si to tam niekde. Dnes akože vyzerá tá pláž majestátne, lebo nikto tu nie je. Takže máme tu takúto kávu, hej, kapučínko. Dobre, idem si dať trošku ten muffin, máme sa stretnúť za 10 minút. Inak odpadol mi nechet, takže neodporúčam Preson nechty z Primarku. Sú úplne na hovno, aj kvalitou sú hrozné. Ja som mala predtým Preson nechty zo Sheinu, mala som z Vinted a reálne mi vydržali aj 2 týždne bez toho, aby sa ani jeden sa neodlepil, alebo mi vydržali, že 3 týždne s tým, že sa mi nejaký odlepil. Určite nie takto hneď. Chápete to? Nejaký ujo prišiel, že tam niekde je nejaký muž, ktorý sa na nás pozerá, že máme byť careful. Že si nechal. Však. Čau. Lidičky, máme nákup. Včera som pozerala moc veľa videí Sugar Danny a teraz mám chuť rozprávať česky. Som hladná do boha, teraz mi ušla tramvajka.
Mám bežať, či nie? Ideme skúsiť bežať. Ja to nestíham ani za Boha. A možno, hej. Trapas. Na čo bežím, keď to aj tak nestíham? Musím čakať teraz 11 minút. Dobre, dnešný deň sa mi veľmi páčil, akože bol super, trošku adrenalínu, ste videli, ako som skákala. Prišiel za nami nejaký chlap, ktorý mi povedal, že pozerá sa na nás nejaký iný chlap a že si máme dávať pozor. Neviem, tak sme sa rozhodli, že nepôjdeme tou normálnou cestou, ale pôjdeme tou druhou cestou a tam bola tá voda. Takže sme museli tú vodu preskočiť. A počúvajte, ono sa to zdá, že to je úplne, že to preskočí každý. Ja som si úplne verila, že ja to dám ako nič a nakoniec som spadla. Spadla som jak v rece zemiakov po tom, čo sa nám ešte také udialo. No, to je asi všetko, akože bolo to super, fotky sú super, teším sa z toho. Viete čo, teším sa domov, keď sa konečne si lahnem, najem sa, už som blízko. Ideme sa dať do domovského oblečenia. Dobre, máme domovské tričko a idem si pozrieť tie fotky, nejaké vám ukážem a veľmi sa na ne teším, akože už sa neviem dočkať si tie fotky pozrieť. Takže I fear I ate with these photos, like niektoré sú horšie, niektoré sú lepšie. Dopadne fotky upravím asi aj hneď, lebo ja to milujem, ja hneď proste keď nafotím fotky, ja ich musím hneď upraviť, lebo ich hneď chcem mať, lebo ja nemôžem ísť spať bez toho, aby proste som tie fotky neupravila. Keď sa mi páčia tie fotky. Keď sa mi nepáčia, tak sa mi do toho nechce. Že by som šla dneska, že no mascara. Ono to je fajn, keď chodím po izbe, ale či to bude fajn, keď vyjdem vonku, to neviem. Chcem si dať na seba tieto bodky, ktoré skoro vôbec nenosievam. Preto si ich chcem dať dnes na seba, lebo som ich tu vôbec nevynosila. Keď ja neviem, ja sa bojím, že to v nich nedám. Tak nebudem hlúpa na silu, vezmem si tieto flats do kabelky a môžeme ísť. Je to v pohode zatiaľ, lebo minule presne na tomto mieste som bola a začali sa mi tieto banky vyzúvať. Našťastie vtedy som mala so sebou tiež tie druhé. Tu ide byť, chápete, nejaká brainrotová, neviem čo to je, nejaká show. 11. decembra. Ľudia, ja som si hovorila, že ja tu budem nosiť tie štekle, že stále, hej, že ja ich budem nosiť do práce, že budem úplne taká fashion girly. A nakoniec ja som si nezabrala ani, sorry, ak to búcha, teraz som si to všimla, že to tam búcha. Ja som si nezabrala nakoniec ani nejaké dobré fity na jeseň, ja mám fity len na leto. A na jeseň a zimu mám fakt, že málo vecí, takže nosím dookola to isté. A tieto boty mám prvýkrát dneska vonku. A tým, že som si dala dvojoponožek, tak je to dobré, lebo je mi teplo na nohy. A nie sú mi veľké, lebo oni sú mi trošku veľké, fakt, že iba trochu sú mi veľké, ale aj tak sa mi vyzúvajú pri chôdzi. A teraz, keď mám dvojoponožek, tak sa mi nevyzúvajú. Neviem, či mám ísť do toho V Cafe, alebo skúsim niečo iné, ale tam som bola 3-krát a veľmi mi tam tá káva chutí, akože fakt, že veľmi. Je to tu, je to tak zašité. Tu v takej uličke a to tam milujem, dávam si ľadovú kávu a dám si to, že so sebou. Ľudia, mám kávu, je fakt, že veľká, za 3,50 a ak tam náhodou niekto pôjdete, tak tieto pokrývky na vrch a slámky majú pri vchode, lebo ja som prvýkrát o tom nevedela a musela som tú kávu brať len tak a vidíte, že to je, že oni ju tak dávajú až hore.
skoro pol litra kávy. Ideme vyskúšať. Dobre, no, teraz sa cítim už úplne ako v The Devil Wears Prada, aj keď oni tam moc nepili, že ice latte. Našla som si lavičku a idem si to tu pekne piť. Dobre, je mi zima, deti moje ťahá mi na kríže, takže to nie je dobré. Boháča, čo teraz? Mala som si zobrať šál, ale viete čo, mne treba ešte jeden šál, lebo ten šál, čo mám, strašne púšťa a ja to s polovicou veci nemôžem nosiť, takže ešte by som chcela jeden čierny, ktorý mi nebude púšťať, ktorý bude mať taký iný materiál. Takže pôjdem teraz asi pozrieť možno nejaký obchod a keby som našla nejaký šálik za nejakú dobrú cenu, tak by som si ho kúpila, lebo akože podľa mňa treba mať aspoň 2 šaly na zimu. Ja rada chodím do takýchto obchodov, chodia tam iba babky, ale tam bývajú tie najväčšie akože poklady ukryté. Pôjdem sa tam pozrieť. Padá mi taška. Všetko sa mi tu moce položím. Takto si to položím a dobre. Mňa zaujíma, že či si ľudia niekedy myslia, že rozprávam do steny, lebo zase mi to spadlo. Ja si často pokladám mobil takto na stenu niekde. A z nejakých uhlov to môže vyzerať, že rozprávam do steny. A to je jedno, akože ľuďom to je tiež jedno. Všetko mi padá. Pozrite, ja som strašne overstimulated. Ešte ak mi spadne aj to druhé slúchadlo. Ľudia, ja mám nervy riadne. Pozrite, aký tu majú cute vláčik. Toto je také milé. Mne sa to riadne páči, akože ten strom mi trošku pripomína ten stromček, čo mali na farme. Asi sa tu robia nejaké vianočné trhy, alebo čo to je? Idem to pozrieť, neviem. Neviem, či sú to úplne vianočné trhy, asi nie, ale máme tu nejaké srandy. Asi sú to také, že handmade veci, alebo také niečo tu vyzerá byť. 38 € za hrnček, hej? Akože chápem, že handmade, ale srandovné topánky, smiešné topánky, veľmi smiešné. Sú nejaké barešky, toto mi príde ako jarmok proste, sú tu veci ako na jarmok. Vejariky. Začína ma omínať malíček, čo s tým spravím? Magnetku už mám. Ako podľa mňa sú tieto čiapky celkom pekné. Že normálne by som to aj nosila. Juj, toto mi niečo spadlo. Môj guilty pleasure, akože neviem, či to je guilty pleasure, ale tak ja mám strašne rada suvenír obchody. Mňa tam baví chodiť. Vo všetkých je to isté, v každom jednom meste je to isté. Oni majú úplne ešte aj tie isté, reálne. Úplne tá istá vec, len ten názov je tam zmenený a ten obrázok, že čo vystihuje to mesto, ale všetko to je to isté. Ideme sa teda pozrieť túto do toho obchodu. Dobre, sú tu napríklad takéto topíky, hej, za 2,99. Celkom cute, akože. Ale toto nie je úplne môj vibe. Sa mi celkom páči. Ukáž. Toto máme takéto. Takže ako hovorím, je to trošku také babkovské, ale viete tu nájsť nejaké skvosty. Povedzte mi, ako to je možné, že nemajú šál, keď je zima? Aj deti, boviňu. Ako to je možné, že nemajú šál v tom obchode a v suvenírovom obchode majú šál? Sranda. Obehala som pár obchodov, že či tam náhodou nemajú ten šál. Všade majú čierny, ale z toho materiálu, čo púšťa. A mne sa proste nechce mať ďalší taký šál. Mne sa ešte nechce ísť domov, hej, ale strašne ma bolí malíček. Začal ma riadne bolieť a už ma bolí aj členok. Už ma bolí všetko, nohy celé. Rozmýšľam, že by som si niekde v nejakej tajomnej uličke prezula tieto topánky. A možno by som potom mohla ešte chodiť. Ľudia, ja rozmýšľam, či mi to stojí za moje mentálne zdravie ísť piatok
tým metrom teraz večer, lebo akože viem si to predstaviť, aké to je hrozné, že či nepôjdem domov bajkom radšej, ale akože ešte sa mi úplne nechce ísť domov, len bolí ma ten malíček. Berem si ten bike, hej, som pri nich. Ono mi to stiahlo dvakrát mi stiahlo 4 eurá, takže idem za 8 eur na bajku. Asi ma drbne z toho, lebo prečo mi to stiahlo dvakrát? Skúsim napísať na support, ale akože podľa mňa im to bude úplne jedno, že mi to stiahlo dvakrát. Dobre, ideme vlogovať počas jazdy. Normálne som šla cez prechod a ten prechod bol do kopca. A ja som skoro spadla na prechode. Fakt, ako mal som na mále. Nevládzem. Som out of breath a ešte ten trapas na prechode. To bolo hrozné. Nevládzem. Prečo to je také ťažké, idem po rovine? Ja nevládzem, dolíci. Ja tak nevládzem. Ja strašne nevládzem. Ako sorry, nezašla som to. Ešte 11 minút som mala akože do toho môjho bývania, ale nemôžem už, akože fakt, to bolo toto, was it worth 8 eur? Nie, lebo podľa mňa mi nevrátia tie peniaze. Akože ono mi to, viete čo sa mi stalo? Ja som dala, že zaplatiť, ono mi to načítavalo strašne dlho, som to zrušila. A proste stále mi ukazovalo, že nemám tú subscription. Som dala druhú a potom idem si dať bike a tam bolo, že choose your subscription, že which one. A ja že ako which one, veď mám iba jednu. A potom som videla, že mám dve. A ja že, čo? To je ako možno, že mám dve proste. Ani som domov nezašla, lebo asi to je trošku ľahšie z toho, akože odo mňa z domu, do mesta je ľahšie, lebo minulé akože celkom v pohode. Teraz ja nemôžem, akože fakt nevládzem. Takže aj tak musím ísť na tramvajku, ale tramvajka je v pohode, tie nebývajú až také plné, ako to metro proste. Tam sa nedá hýbať, nedá sa tam dýchať, to je hrozné. Ja som to teraz celé upravila a všimla som si, že tam nemám žiadny taký koniec, takže vyzerám akože riadne divne teraz, ale proste to je preto, lebo my sme mali takú girls night out a proste mne sa nejak nedali zaspať. Ja som spala hodinu a potom zrazu som mala nával energie a doteraz som nespala už je asi 9 ráno, takže preto toto. Takže ďakujem, že ste si pozreli môj vlogisek, dúfam, sa vám páčil. Ja mám vždy takú úplne inú predstavu o mojom vlogu, akože nie až tak, ale zároveň hej, lebo ten začiatok vždy býva taký estetický a ja chcem, aby to celé bolo estetické, len ja keď začnem niečo rozprávať, tak proste potom to už nie je také estetické. Lebo takto, ja mám niekedy pocit, že ja len rozprávam, že vieš, že I just be talking some shit a že to proste je niekedy, že len ja. Že len proste moje také myšlienkové pochody niektoré, ale to je jedno. Takto nejak vyzerajú moje dni na Erasme, také lepšie, také zaujímavejšie, lebo veľa dní som tu aj prespala. Veľa dní som aj nič nerobila, takže to boli také zaujímavejšie dni. Nie každý taký, ale proste chcela som vám to ukázať také zaujímavejšie niečo. No a určite ešte budú nejaké vlogy, neviem síce koľko, lebo už pomaly za chvíľu aj domov pôjdem, ale určite by som potom chcela nejaké video spraviť, že celkovo o Erasme a myslím si, že by to mohlo nejakých ľudí zaujímať, lebo ja som bola na Erasme dvakrát a I know what I'm talking about, akože už asi viem, o čom hovorím, keď som bola dvakrát na Erasme, takže podľa mňa by nejaké takéto veci mohli zaujímať ľudí a hej, to je všetko, takže neviem, no. Ešte by som chcela nejaké videá natočiť, také nejaké girly videá, také len girl talky, potom vlogy a možno nejaké také o Erasme alebo o Španielsku alebo tak. Takže dúfam, toto video bude mať viac ako 10 videní a 2 lajky a 0 komentárov. Čaute!